Rolničky, rolničky, kto vám dá ten hla? Mňa si to nevšímajte. Len sa teším, že som z toho pekelného domu konečne preč. Áno! Áno, a ešte predtým, než začneme, by som vám rýchlo chcel povedať, že mám komunitu, kde dávam príspevky, oznámenia a hlasovania o tom, na aký set urobím recenziu. Tak tam nabehni a my pokračujeme vo videu. No, takže ja vás vítam u ďalšieho videa, no a dneska tu máme tento nádherný set s týmto Ghastom. Nice. Číslo tohto setu je 21143 a má 470 dielikov. Takže môžeme si na to rovno spraviť recenziu. Bullshit, všechno je to bullshit, vole. Jenom keci, vole, prostě. Takže máme tu tento architektonický sklos a ideme sa rovno pozrieť na minifigurky. Takže máme tu Slima, Minipigmana, Blaza, Steva a Ghasta. Takže ako prvého tu máme Magma Slima, ktorý je urobený dosť dobre a vyzerá presne ako v hre. No, takže ďalej tu máme tohto tu Baby Pigmana, ale pozor, je exkluzívny iba k tomuto setu. Takže ďalej tu máme Blaza. Tento Blaze bol totiž v roku 2019 v tomto sete vylepšený tak, že sa vedel točiť ako v Minecrafte. Takže ďalej tu máme Steva. Steve má na sebe enchantovanú helmu, diamantový chestplate, železné legíny a drží diamantový meč so štítom. Takže ako posledného tu máme Ghasta, ktorý je prerobená verzia toho z roku 2015 a úprimne tento je 100-krát lepší. No predsa pozrite sa na túto abomináciu, však to vyzerá ako posetá chobotnica. Tu máme ale jediné šťastie, že tento set okupuje novší a 100-krát lepší Ghast, ktorý vyzerá presne ako v hre. Áno, a pokiaľ nežijete pod kameňom, tak určite viete, že Ghast strieľa ohnivé gule a samozrejme Lego túto funkciu prenieslo aj do tohto setu a ja vám ukážem ako na to. Je to úplne jednoduché, stačí mu dať do úst tie firebally a potom iba stačí stlačiť za tú zadnú sivú časť, čo má. To je neuvěřitelné. No a teraz tu máme samotný set. Takže tu ho môžete vidieť v plnej kráse a ideme si ho rovno pozrieť. Tu máme lepší pohľad na tento set a môžeme tu vidieť nejaké magma bloky, lavový vodopád, vonkajšiu časť, hlavne nether portál a nejakú tú železnicu. Takže začal by som rovno v tejto tu časti, kde môžeme vidieť čestku, nether portál, posteľ a železnicu. Takže v tejto čestke môžeme nájsť takýto pekný diamantový krompač a keď si tento set naspäť otočíme, tak môžeme vidieť, že tu máme healing potion. Nakoniec tu máme redstone torčku a nejaké tie koľajnice, na ktoré môžeme dať minecart, ktorého si môže Steve sadnúť. Keď Steve prejde portálom, tak sa dostane do nedru, no a my si ten nether ideme podrobnejšie pozrieť. Takže, čo sa týka komponentov, tak je tu oheň, ďalší oheň, glowstone, kvarc, huby a magma blok, ktorý viete aj ľahko oddeliť. Potom je tu ešte odbočka, ale dávajte si pozor, pretože dopadnete ako Steve. Pravdepodobne ste si všimli tento tu lávový vodopád, ale ak tento set otočíme, tak si môžete všimnúť túto vec a keď na ňu zatiahneme, tak sa ten lávový vodopád vyleje na zem.
Toto by normálne bola iba jedna herná funkcia, lenže ja som prišiel ešte na ďalšiu. Keď položíte moba na koľajnice a nadzdvihnete portál, potom ho pustíte, tak mob odletí do tvojej matky.